Poďme spolu preskúmať nové objavy týkajúce sa stredne veľkej čiernej diery, ktorá sa nachádza v hviezdokope IRS-13, blízko supermasívnej čiernej diery Sagittarius A s hviezdičkou. Toto odhalenie poukazuje na nedostatočné doterajšie poznatky tohto vesmírneho javu a mení naše chápanie o vývoji čiernych dier. V tomto videu sa dozviete, čo tieto zistenia znamenajú pre vedu a ako menia naše chápanie vesmíru. Misia, ktorá odhalila stredne veľkú čiernu dieru neďaleko stredu našej galaxie prostredníctvom širokej škály modernej technológie a mravčej astronomickej práce, využívajúc pritom najvyspelejšie teleskopy na svete, akými sú veľmi veľký teleskop ALMA a Chandra. Astronómovia preskúmali hlboké zákutia hviezdokopy IRS-13, ktoré je relatívne blízko supermasívnej čiernej diery Sagittarius A s hviezdičkou. V tomto dynamickom a turbulentnom prostredí, ktoré je formované silným zakrivením časopriestoru, spôsobené supermasívnou čiernou dierou. IRS-13 vznikla ako anomália v rozpore s tým, ako sa formujú takéto hviezdokopy, kde hviezdy zvyčajne prejavujú známky náhodného pohybu, podmienené gravitáciou všetkých okolitých telies. Zaujímavosťou je, že hviezdy tu vykazujú nezvyčajne pravidelné obežné dráhy. Tieto poukazujú na prítomnosť masívneho objektu, ktorý by dokázal zakriviť časopriestor a usporiadať obežné dráhy tak, ako boli odpozorované. Následný výskum iba prehlbil očakávania, keď pokročila spektroskopická analýza detekovala vysokorýchlostné rentgenové žiarenie a prúd ionizovaného plynu, ktorý poukazoval na prítomnosť a aktivitu čiernej diery. Tieto žiarenia mohli znamenať zrýchlenie a zohrievanie materiálu rotujúceho a približujúceho sa k neviditeľnému objektu. Presné merania hviezdnych rýchlostí a trajektórií iba posilnila túto hypotézu, ktorá predpokladala obeh hviezd a materiálu okolo masívneho a neviditeľného objektu. Avšak pôvod tejto čiernej diery bol nejasný. Zozbierané dáta naznačovali, že bola príliš masívna, aby bola typická čierna diera zrodená z hviezdy, ale nie príliš masívna na to, aby sa kvalifikovala ako supermasívna čierna diera. Týmto by sa mohla zaradiť do zriedkavej kategórie stredne masívnych čiernych dier, ktorá je považovaná za rozeckú dosku medzi kategóriami. Takéto čierne diery nám dávajú možnosť skúmať, ako malé čierne diery môžu narásť do kolosálnych rozmerov, ktoré okupujú napríklad stred našej galaxie. Prvé odhady vedcov hovoria o mase tejto čiernej diery porovnateľnej s masou desiatok tisíc našich slnk, čím si drží status stredne veľkej čiernej diery. Spolu s odhalením stredne veľkej čiernej diery v hviezdokope IRS-13 stojíme na prahu nových astronomických zistení. Tento objav je dôležitý hneď z niekoľkých dôvodov. Mení naše poznanie o veľkosti a distribúcii čiernych dier v galaxiách. Naše doterajšie chápanie bolo, že čierne diery v galaxiách typicky existujú v dvoch veľkostiach. Malé hviezdne čierne diery, ktoré vznikajú po kolapse veľkých hviezd, a obrovské, supermasívne čierne diery v strede galaxií, ktoré majú masu ako miliardy našich slnk. O existencii strednej kategórie doteraz boli vedené iba teoretické a hypotetické diskusie bez dôkazov z pozorovania. Navyše tento objav má implikácie vzhľadom na naše chápanie o raste a vývoji čiernych dier. Takéto stredné čierne diery môžu byť mostom k supermasívnej čiernej diere, kde postupný rast je docielený pohlcovaním hmoty okolo seba alebo spájaním sa s inými čiernymi dierami. Ďalším bodom je chápanie dynamiky galaxií, kde interakcia medzi čiernymi dierami a hviezdnym prostredím hrá dôležitú rolu vo formovaní galaxií. Pozorovaním, ako čierna diera v IRS-13 pôsobí na svoje prostredie, môžu vedci vyvodiť podobné procesy aj v ostatných galaxiách, čím dostaneme náhľad na komplexný systém hviezd, plynu a čiernej hmoty, ktorá formuje vesmír. Z pohľadu energie a javov, ktoré pozorujeme, ako masívne produkovanie rentgenového žiarenia
a dynamika ionizovaného plynu nám umožňuje dobrú príležitosť na preskúmanie vysokoenergetických procesov a relatívne v ohraničenom prostredí. Tieto procesy sú dôležité pre pochopenie nielen čiernych dier, ale aj iných vysokoenergetických astrofyzikálnych udalostí ako supernova alebo lúče gamma žiarenia. Hovorí sa, že stredné čierne diery sú chýbajúcim článkom v procese vývoja čiernych dier od malých po supermasívne veľké čierne diery. Teleskop horizontu udalostí nám poskytol jedinečný obraz čiernej diery v strede našej galaxie Sagittarius A s hviezdičkou. Tento historický úspech nie je len dýchberúci na pohľad, ale tiež významný úspech na vedeckej pôde posilňujúci naše chápanie fyziky čiernych dier. Obrázok slúži ako jeden z testov Einsteinovej všeobecnej teórie relativity blízko čiernej diery. Svetlo, ktoré sa zakrivuje okolo čiernej diery, nám dáva lepší pohľad na to, ako sa správa priestor, čas a hmota za extrémnych podmienok. Detekcia strednej čiernej diery ovplyvňuje existujúce modely dynamiky hviezdokop a rast čiernych dier. Vedci teraz pracujú na simuláciách, ako sa mohli čierne diery vyvinúť z menších alebo akumulovaním hmoty z nedalekých hviezd a oblakov plynu. Tieto simulácie budú podstatné pre pochopenie životného cyklu čiernych dier a pôsobenia na galaktické prostredie. Tak, ako pokračujeme v sledovaní čiernych dier skrz tradičné metódy, vzniká čoraz väčšia potreba na multispektrálne pozorovania, čo zahŕňa pozorovanie aj rozličných nosičov informácií, ako je elektromagnetické žiarenie, gravitačné vlny a neutrína. Týmto prístupom môžeme získať nové možnosti na štúdium vlastností a správania čiernych dier. Ďakujem vám, že ste ostali na tejto ceste poznania vesmíru. Ak sa vám tieto novinky páčili, nezabudnite dať odber a zapnúť zvonček pre ďalšie kozmické objavy. Vidíme sa pri ďalšom videu.